vedieš, mal by si sa jej priznať. Spárny deň sa schyluje k večeru. Robert prichádza domov zo služobnej cesty. Bol na trojdňovom školení. Marta, jeho manželka, je doma a pripravuje večeru. Ahoj, Brunclík, pozdraví Robert Martu. Čau, Robi, otočí sa k nemu Marta od drezu a dá mu pusu. Aká bola cesta? Robi nezaváha. Najprv si ide do chladničky po pivo, sadne si k nej do kuchyne a začne zoširoka rozprávať. Po asi štvrťhodinovom opise hotela a tém školení sa prepracuje k večernej zábave. Spomenie, že školiteľka perfektne tancovala tango a že konečne oprášil spomienky na dávne roky svojho tancovania. Zrazu sa akosi v prúde nadšeného opisu zasekol. Marta spozornela a spýtavo položila otázku. A čo? Bola pekná? Tá školiteľka? To bol Robiho koniec. Nasledovala otázka za otázkou. A Robert odpovedal, až jej všetko vyklopil. To, ako sa trocha pripili, on sa neovládol a že ona ho vlastne zviedla k sebe na izbu. Hold, je to týpek, ktorý nepovie len to, čo nevie. Marta vybuchne, začne ho mlátiť hlava nehlava. On sa len nešťastne snaží zo seba vydolovať slova prepáč, prosím, bol som pripitý. Mám ťa rád, nič to pre mňa neznamenalo. Tak na čo si mi to hovoril? Uplakane mu zavalila Marta otázku priamo do očí. A Robert? Onemel. S tým nepočítal. Mal pocit, že musí povedať všetko. Teraz si však uvedomil, že oveľa dôležitejšie je vedieť, komu a čo povedať. Keby mlčal, bolo by Marte dobre a bolo by len na ňom, ako sa s tým vyrovná. Nechám ma zle, nepodporujem bezúzny sex. Som len za to, aby sme si nerobili zo života peklo, keď to nie je nutné. Ak však stále budeš pokúšať, peklo príde. Tomu ver. Nič neostáva bez následkov. Tvoju opakovanú neveru raz Marta z tvojho správania vycíti. A potom ti už nepomôže nič. Váš vzťah začne smerovať k rozpadu. Preto mal by si vedieť, čo chceš. Buď silný. Ak odoláš niekoľkominútovému sexu so školiteľkou, získaš roky života s partnerkou, ktorú vlastne veľmi miluješ. Udrž svojho vtáka. Alebo ti to za to nestojí? Zhrnutie. Zvedavé vypytovanie partnera neznamená, že chce počuť to, na čo sa pýta. Povedať čas pravdy neznamená klamať. Opis pravdy je vždy relatívny. Ak partner zhrešil, mal by hľadať silu vyrovnať sa s tým v sebe, nie inde. Kto chce opakovať neveru a tajiť ju, duchovne sa už vopred vzdáva partnera. Nič nie je bez následkov. Myšlienky vedú k činom. Trvalá nevera k rozchodu.